Poďme sa pozrieť na to, ako si môžeme vložiť vlastný typ a dimenziu kábla priamo do databázy v rámci CAD/Map. Ja som si na ukážku nachystal pre vás vloženie napríklad videovrátnika, v ktorom som si predefinoval dimenziu kábla alebo typ kábla podľa nového označenia, nie podľa starého. Takže budeme vidieť, že napríklad toto označenie sa v rámci databázy nenachádza. Ukážeme si, ako sa to prejavuje v rámci napríklad funkcie elektrorozvory. Tak dáme si elektrorozvory, vyberiem si kompletne celé elektrorozvory a prejdem dolu. Tu vidíme teraz, že máme tu síce zapísaný ten kábel v rámci dimenzie, ale keď dáte vložiť do výkreslu, tak sa vám zobrazí ako keby chyba, že u kábelu není zadaný jej typ a dimenzia. Ak mám takto jeden kábel a raz za čas, že sa mi to stane a nechcem sa mi to vkladať do databázy, tak existuje taká finta, že stačí si skopírovať, ja som dal Ctrl+X a vložil som ten typ dimenzie priamo do bunky typ pre daný kábel. No a teraz mi to krásne vloží do výkreslu. Takže keď sa pozrieme, pekne to prejde a mám definovaný. Keď budem editovať, tak sa pozrieme, čo sa stane. A vidíte, že znova mám opačne definované. Čiže naspäť sa mi to vrátilo, pretože nie je definovaný kábel databázy. Použijem teraz fintu, ja si to takto skopírujem, zruším a prejdeme napríklad na vloženie. Takže dáme teraz nastavenie a ovládaní, prejdeme na nastavení. V rámci nastavení si klikneme na potrubie a vedení, táto záložka, a dolu klikneme na elektroinštalácie. Pridá sa nám teraz, alebo zobrazí sa nám dialogové okno, v ktorom si pridáme typ. Takže prejdeme na typ, odporúčam ísť úplne dolu, pravým tlačítkom pridať riadok a do tohto riadku pridáme typ. Takže ja napríklad použijem, že takto bude ten typ dimenzie. Prejdem na dimenzia jednotky, tu sa mi zobrazí ten daný typ káblu, a do jednotlivých ďalších buniek pridávam už dimenziu. V tomto prípade na tom zatiaľ iba jednu. Potvrdím vloženie a znova spustím elektrorozvory. A teraz keď sa pozrieme, už máme správne definovaný kábel bez toho, aby sme museli prehadzovať typ priamo do bunky typu.